Slota. Lukáš, aký pekný mostík. Už sme pri ňom. Pekný mostík Lukáš vyrobil. Solo vystúpenie vo verejnoprávnej televízii využil predseda SNS na prezentovanie vážnych tém. V STV hovoril o tom, kto sa komu a ako tlačí do konečníka, komu minister Lajčák, citujem pána Slotu, trčí z ryti, kto vypúšťa do povetria viac osobných emisií, či teda on alebo moderátor Slobodník. Pán Slota v takomto stave nielen vystupoval v televízii, ale zrejme aj šoféroval. Ja som si vypočul rozhovor v pondelok, dvaja mladí muži cestovali tým istým MHD a sa rozprávali o tom nedeľnom vystúpení a jeden druhému hovorí, videl si včera Slotu, ten bol zas taký opitý a ten sa pýtal, jak si to poznal, čo tam robil, spadol zo stoličky, močil na moderátora alebo čo? Nie, nič také, len strašne splietal, ten prvý hovorí, a však to nič nedokazuje. Ja si Slota tam spomenul v tej relácii, som si to pozrel na internete, že teda musí vypúšťať emisie... Osobné vzduchy, on hovorí. Osobné vzduchy, čiže emisie z tela, aby ho neroztrhlo. Áno. Ale ja si myslím, že emisiami by sa dali nazvať vlastne vypúšťanie tých slov. Nie z toho otvoru, ktorý tam spomínal, ale z úst. Prosto všetky tie hlúposti, tie nezmysly, čo on dokáže povedať, to sú emisie. No a ja si myslím, že... V tom prípade je Slota na prvom mieste v slovenskej politike vo vypúšťaní emisií. Toto myslím úplne vážne, to nie je. A nebol určite opitý, lebo kebyže je opitý, veď by si ho predsa polícia vyčíhala, kým ide z toho vysielania. A keby si ho vyčíhala? Hodinu vysiela v celý národ, aj polícia vidí, že je opitý, tak by si ho hádam počkali. Áno, počkali a povedali, dajte pozor, pán Slota, keď ste opití, šoferujte veľmi opatrne. Vraj, keď je opitý, tak nesadne do auta, ale ide lietadlom. Všetko, idem lietadlom a všetkých obehnem na tej diaľnici, len tam pri Považskej Bystrici zapcha, tak tam stojím. Otázka je...